Pod názvom Vojenská mierová misia pripravilo Holícke centrum voľného času od 31. júla do 4. augusta v poradí tretí turnus letného tábora. Už samotný názov sľuboval mnoho dobrodružstva a zážitkov. Prázdninový týždeň v rekreačnej chalupe vo Vinohradníckej oblasti neďaleko Prietržky deti prežívali doslova povojensky s každodenným režimom, výcvikom, ale samozrejme aj zábavou, hrami a súťažami. Vedúci družstiev, podajte hlásenie. Slobodník Daniel Romančík. Družstvo Gama je v počte 7 pripravené na váš rozkaz. Zaraďte sa. Slobodník Sofia Dobiašová. Družstvo Beta v počte 7 sú pripravení na váš rozkaz. Slobodník Adam Világi. Družstvo Alfa v počte 7 je pripravené na váš rozkaz. Zaraďte. Budíček, rozcvička, raná hygiena, raňajky a nástup. Tak začínal každodenný program vojenského tábora. Naplnenie úloh či ďalších aktivít sa jednotka spoločne presúvala pod vedením svojich kapitánov, spievajúci do pochodu známu ľudovú pesničku. Ráno sme si museli ustlať a bolo bodovanie izeb. Boli aj také služby. A všetci, jedni upratovali izby, druhí mali na starosti večierku, ďalší zase umývali riady. Mali sme aj obed, aj olovrant, aj desiatu, aj večeru. Pripravený bohatý program mierovej misie narušilo neúprosne pražiace slnko. Veľké horúčavy čiastočne zmenili plány organizátorov a nedovolili uskutočniť vychádzky do okolitej prírody, prieskumné túry či pešie cesty za obedom v neďalekej dedine. Účastníci vojenského tábora však ukázali svoju statočnosť aj napriek nepriazni počasia, v prekonávaní prekážok a v súťažných disciplínach sa snažili obstáť čo najlepšie. Zdatnosť a fyzickú kondíciu preverili rambodráha či nácvik vojenského poplachu. Odvahu preukázali účastníci tábora pri nočnej hre s presunom mimo vojenskej základne. Prvá nočná hra bola o tom, že sme sa mali všade schovať, nás tuto zaviedli a tie dve naše kapitánky, čo tu boli, oni akože strážili tú miestnosť a my sme sa museli dostať potichu do postele a čakať na celý tím. Ja som povedal týmu, aby sa rozprchol a mali sme sa vlastne dostať do tej postele a mali sme sa schovávať a nesmeli nás badať baterkami a mali sme aj dva životy. Podarilo sa všetko? Mne sa to podarilo, ani raz ma nevideli. Odmenou za splnené úlohy boli získané body a možnosť dosiahnuť vyššiu vojenskú hodnosť. Z rádových vojakov sa z tých šikovnejších stali slobodníci či desiatnici. No ja som dosiahol slobodníka. A boli tu aj, ktorí dosiahli povedzme kapitána? No nie, najviac tu bol slobodník, nikto nedosiahol desiatníka. Odpočinok a ochranu pred paliacím slnkom poskytli ubytovacie priestory i chladná pivnica. Príjemný relax, zábava a najmä osvieženie čakalo na deti vo veľkej kadi s vodou. Lička, doka, pička, urobilo. Počasie neovplyvníme a tento týždeň nám to bohužiaľ teda vyšlo tak, že je 36, 37,
stupňov 38 a my čakáme, že sa to trošku zmení a zdá sa, že každý deň je viacej a viacej. Takže aj tie aktivity, keď možno deti spomínali, že máme nočné hry, tak aby sa rodičia nebali, že tu beháme celú noc. Ale bohužiaľ, až na večer, keď zajde slnko, sa dá niečo s tými deťmi robiť. Akože cez tú obednú, tú najväčšiu horúčavu, tak nech sa tí rodičia neboja, tak sme v takých, že v tieňoch, všade možno v chlade. Ja si myslím, že deti to zvládajú dobre a rodičia sa nemusia obávať. Dokonca mali nabalené tašky, teda plné všelijakých tých sladkostí, to tak býva, všelijakých tých keksíkov a nejakých čipsíkov, a tie deti mali teda zásoby, ako keby sme išli možno na celý mesiac a ani teda to nepotrebovali. Máme tu veľa jedla a je pravda, že aj v tých horúčavách teda hlavne pijeme, lebo človek ani tak, takto ovocie a pijeme, dodržujeme pitný režim. 4 dni a 3 noci bez rodičov, počítača a mobilu zvládlo všetkých 21 detí vo veku od 6 do 12 rokov. Vojenskú mierovú misiu absolvovali prevažne chlapci, ale aj 4 odvážne dievčatá. Pondelok, vlastne prvý deň, keď sme išli až do Prietržky na obed a vlastne cestou späť sme išli síce v tieni, lebo bola strašná horúčava, ale zase všade do kopcov a ešte keď sme boli s plnou taškou a ešte sme boli najedení, tak nám to išlo trochu ťažšie. A čo ste mali, alebo čo máte v tej plnej polnej, tak povedať? No, vlastne my tam máme ešus, lyžičky, pláštenku, keby pršalo, a tak tam máme aj baterku a repelent. Tak. A nejakú fľašu s pitnou vodou treba dodržiavať pitný režim? No, tu tam tiež mývame. Ale keď treba, ideme jesť do sklepu, lebo vtedy nám teta priviezla obed, lebo bolo strašne horko, tak tam sme si tú malú polnú nenosili, iba ten ešu s lyžičkami a s pohárom. Pripraviť a zvládnuť program celého tábora a urobiť ho pútavým sa podarilo najmä vďaka vychovávateľkám Centra voľného času. Musím teda povedať, že sme radi, to naše centrum voľného času sa rozhodlo, že budeme mávať aj pobytové tábory. Je to druhý rok, minulý rok sme mali prvý a teraz, že aj tento odskúšali sme to a osvedčilo sa nám to. Je to taká zmena, napriek, keď máme aj záujem na tie prímestské tábory, tak sme sa báli, že nenaplníme pobytový. Je to predsa len na 24 hodín, na celý ten týždeň a sa nám podarilo naplniť tábor a splnilo to aj svoj účel. Je to iné, je to lepšie, lebo tie deti sú vlastne v tom prostredí a žijú sa s tým, čo máme na nich nachystaný. Teraz sme na tom vojenskom tábore, máme tu vojenskú mierovú misiu a deti sú teda úplne úžasné. Prečo toto robíte, to tuli-tuli? Pretože sa nám to páči, je to také, že máme rádi naše tety a kapitánky. To je super.